akcia. Vítaj Peťa doma. Vítaj doma. Čau. Už od nej na konci povede potkanie a povedme aj času. Potom povedem presne na vašom vedú, že je to takto vybrým. Rade, že nemajú ktoré story. Ahoj. Čo zase chceš? Teba. To som už počula. A neviem, na CT-čku som ešte nebol. To som už počula. Už si bol na CT-čku? Kde? Čak tak som to chcel, že? Jasne som to chcel, ale tak ako... Ty si gej? Ale čo ti jebe? More. No, pozri. Radšej nech si to ty. Radšej nech si to ty. Ako nejaký. Taký. Idiotský. Ale... Ale ak by sa to malo stáť, tak radšej nech si to ty.